Vítam vás pri dnešnej relaxácii. K tejto krátkej meditácii ma inšpirovali moji klienti. Pomohla im navrátiť sa späť do tela, keď ich paralyzovala myšlienková úzkosť. V akútnom stave je dôležité tú emóciu nechať sebou prejsť. Pomôcť si môžeme práve zmenou pozornosti z myšlienkového tlaku na telesné prežívanie. Táto meditácia alebo také telesné skenovanie je o sprítomnení vo chvíľach, keď vás ovládne strach, úzkosť, obsesívne myšlienky a potrebujete sa vrátiť v zmysle do tela, upokojiť sa a dosadnúť do svojho auta menom telo, aby ste sa opäť cítili o čosi lepšie. Vyberte si svoje miesto, kde budete pravidelne vykonávať túto prax. Najlepšie každý deň alebo v momentoch preťaženia. Sadnite si na dané miesto, položte nohy na zem a začnite seba vnímať v prítomnosti. Chodidlami sa vedome dotknite zeme a precíťte to spojenie vašich nôh so zemou pod nimi. To je prvý krok k návratu a dosadnutiu do prítomnosti. Do momentu presunu z hlavy do tela. Ak vám to vyhovuje, pomaly zatvorte oči. V tejto chvíli nemusíte nič meniť, nič riešiť. Stačí, že ste tu. Stačí, že dýchate. A to je viac než dosť. Dobre. Začneme tým najzákladnejším dýchom. Bez potreby ho meniť. Len si uvedomujte, že vzduch prúdi nosom do pľúc a okysličuje celé vaše telo. Dýchať je oslobodzujúce. Dýchame spontánne celý život. A aj teraz ťa tvoj dých podrží. Ak myšlienky lietajú, je to v poriadku. Nie je tvojou úlohou ich zastaviť. Len si jemne pripomeň, že v tejto chvíli ti rytmus dychu pomáha vrátiť sa do tela. Do tvojho priestoru istoty a stability. Pôjdeme pekne z dola nahor a zošuchneme svoje vedomie ku chodidlám. Vnímaj, ako sa celá plocha tvojich chodidiel dotýka podložky a aký je ich kontakt pre teba bezpečný. Nič ťa tu neohrozuje. Možno cítite tlak, teplo, chlad. Reflektujte tieto pocity svojimi zmyslami. Ako by ste objavovali novú krajinu. Skúste jemne pohnúť prstami na nohách, aby ste ich znova cítili, vedome, zľahka. Predstavte si, že práve cez chodidlá vnímate spojenie so zemou. Zem ťa drží. Nie je to len obraz, je to skutočnosť. Zemská gravitácia ťa stále spája s prítomnosťou. Navnímaj svoje lítka, kolená, stehná, ak sú unavené, napäté, nehybné, len ich pozoruj, alebo sa ich jemne dotkni, polož na ne ruky, stlač ich, pohľadkaj a vnímaj, že sú v poriadku, bez potreby ich opravovať. Každý kúsok tvojho tela má svoj jedinečný príbeh. Presuň pozornosť do panvy, do oblasti bedier.
Tu sa často drží napätie, ktoré si ani nevšimneme. Možno cítiš zovretie, možno prázdno. Skús dýchať do tohto miesta. Jemne. Predstav si, že sa panva povoľuje. Stehná sa uvoľňujú a gravitácia ti pomáha dosadnúť viac do seba. Uvelebiť sa v tomto prítomnom okamihu. Teraz prejdeme vyššie k bruchu, kde sa nachádza naše centrum spracovávania potravy aj emócií. Všímaj si, čo sa tam deje. Je tam krč, tlak, stiahnutie. Neponáhľaj sa. Zostaň chvíľu práve tam. Ak je ti to príjemné, polož si ruku na brucho a v duchu si povedz: vnímam ťa, viem, že mi pomáhaš uvedomovať si moje pocity. Som tu s tebou. Od brucha prejdi plynule k hrudníku. Polož si naň ruku. Cítiš, ako sa pri dýchaní dvíha a klesá. Vnímáš tlkot srdca. A možno si všimneš aj jemný tlak. V strede hrudníka, v srdci alebo aj v samotných pľúcach. Je tam úzkosť? Daj jej meno. Nie ako nepriateľovi, ale ako signálu. A nechaj ruku položenú na hrudi, jemne, utišujúco. A povedz si: nech je ti ľahšie. Dovoľujem ti cítiť. Emócia je ako vlna. Prichádza a odchádza sama od seba. Nie je s ničím spojená. Môžeš si vydýchnuť, len ju nechaj sebou prejsť. Presuňme sa vyššie do ramien. Možno nesú váhu, ktorú ste doteraz nevnímali. Nechajte ich trochu spadnúť. Ponor si hlavu medzi ne, úplne medzi nimi spočiň. Pootoč hlavou z boka na bok, môžeš ňou zakrúžiť. Uvoľni krk, čelo aj oči. Nimi pozoruješ krásu tohto sveta a teraz cítiš ich únavu. Len si ich uvedom, že sú tvoje. Čeľusť môže byť zatnutá, uvoľni ju. Tvár môže byť napätá, nechaj ju zmäknúť. Pomasíruj si spánky, ako by si masíroval vnútro hlavy. Všetky tie myšlienky poriadne vymies a správ z nich cesto, ktoré sa bude dať výživne zjesť. Pošúchaj si dlane, ktoré si priložíš na temeno hlavy a necháš teplo prúdiť dovnútra. Si stále tu, v prítomnosti. Predstav si, že tvoje vedomie prechádza od hlavy až k pätám. Úplne prirodzene. Cítiš celé telo ako jeden celok. Nie si len myseľ, si telo a tvoje telo je tvoja kotva, tvoja istota. Vonku príjemne fúka vietor. Presunieme svoju pozornosť aj k vnútorným orgánom.
Tvoje pľúca dýchajú bez toho, aby si ich musel či musela riadiť. Tvoje srdce bije pravidelne bez prestávky. Tvoje trávenie spracúva to, čo príde bez rozdielu. Tvoje obličky, pečeň, mozog, každý z nich ťa drží. Každý z nich pracuje aj vtedy, keď ty už nevládzeš. Tvoje telo nie je tvoj nepriateľ. Je tvoj partner v dobrom i zlom. Teraz je príležitosť poďakovať mu. Ďakujem, že funguješ. Aj keď je toho veľa, stále ma statočne nesieš. Úzkosť nie je zlyhanie. Je to preťažený ochranný systém. Tvoje telo sa ti snaží pomôcť, aj keď jeho spôsob je niekedy nepríjemný. Nebojuj s ním. Venuj mu chvíľku v jemnosti a uvoľnení. Polož si ruku tam, kde to najviac cítiš. Na hruď, brúcho alebo kdekoľvek inde. A povedz si, toto je ťažké a je v poriadku, že je to ťažké. Nie som v tom sám, nie som v tom sama. Mám dovolenie sa stíšiť. Vraciam sa do tela. Nie som svojimi myšlienkami. Myseľ môže byť ako rozbúrené more, ale telo je tvoja pôda. Nájdi jeden konkrétny vnem, ktorý ti vždy pomôže ukotviť sa. Dotyk chodidiel so zemou, alebo dýchanie do brucha, či hlboký dých, rytmus srdca pod dlaňou. To je tvoja kotva. Kedykoľvek sa rozbehne hlava, sem sa môžeš vrátiť. Vždy. Dýchaj prirodzene v úplnom odovzdaní. Nádych a výdych. Ešte pár posledných nádychov a výdychov. Poďakuj si za to, že si doprial tento čas. Za to, že si sa vrátila späť k sebe. Aj keď sa nevyriešilo všetko, niečo sa pohlo a to je dosť. Jemne pohni prstami na rukách, aj na nohách. Ak chceš, usmej sa, aj len pre seba. Otvor oči, vnímaj priestor okolo seba. A nech tvoj kontakt s telom ide všade s tebou, ako tvoj najvernejší priateľ. Si tu, žiješ a to je základ. Ďakujem krásne.